Vítam vás pri ďalšom mojom videu, v ktorom by som vám chcel ukázať, ako rozdeliť text do dvoch stĺpcov. Takže označíme si text, ktorý má byť rozdelený v dvoch stĺpcoch. Mám tu nejaký textík, úlohu 6 a 5. Označím si teda ešte raz celý tento text. Dám si rozloženie strany, stĺpce 2. Vidím v hornom pravítku, že mám tu znázornené dva stĺpce takými bielými pruhmi, ale zatiaľ text nie je rozdelený v dvoch stĺpcoch. Postavím sa preto pred úlohu 6, teda na začiatok textu, ktorý už má byť odsunutý do druhého stĺpca. Vyberiem si zlomy v karte rozloženie strany, zlomy a vyberiem si stĺpec, zlom stĺpca. Teda po stlačení tohto tlačítka sa text začne zobrazovať už v druhom stĺpci. A text je na druhej strane. Ukázalo mi to aj čiaru medzi stĺpcami. Tá čiara sa vypína v časti stĺpce, ďalšie stĺpce, čiara medzi stĺpcami. Vypnem to. A teraz spätne, keď som tam tú čiaru teda chcel, stĺpce, ďalšie stĺpce, čiara medzi stĺpcami. Je to také prehľadnejšie potom. Tieto dva stĺpce sú približne sú rovnaké. Keby som chcel dva stĺpce, ktoré by neboli rovnako široké, tak idem znova do možnosti stĺpce, ďalšie stĺpce. Je tu taká zaškrtávacie políčko, teda rovnaká šírka stĺpcov, to zruším. Tým pádom už viem zúžiť prvý stĺpec napríklad na 5. A druhý stĺpec tým pádom bude širší. OK. Vidím to aj v hornom pravítku. Vľavo je užší stĺpec, vpravo je širší stĺpec. So stĺpcami často sa môžeme stretnúť s takýmto problémom, že keby som chcel napísať teraz nejakú vetu pod tie stĺpce, tak sa neviem tam dostať s kurzorom. Keď máte ten problém, tak potom je dobre napríklad to vyriešiť tým, že vložím tu znova zlom, ale zlom sekcie, vyrobím si novú sekciu priebežne, vloží sa zlom sekcie na tej istej strane. Hop, vložil som sekciu, ukážem vám to pomocou formátovacej značky, že som vložil zlom sekcie. A tu teda začína nová sekcia, zruším to, nech nás to nemýli. A v tej novej sekcii zmením znova rozloženie strany na stĺpec 1. V hornom pravítku už vidím, že je to spojené, teda už je tu jeden stĺpec, do ktorého môžem písať nejaký text. Môžem to dať znova na zmením farbu. A tu by som teda vedel znova pokračovať v dokumente v dvoch riadkoch. Keď mi to tak trošku odsadilo ďalej, tak využijem ikonku v hornom pravítku a zarovnám si tento odstavec vľavo. Tieto značky formátovacie v hornom pravítku zrejme už poznáte, je veľmi dobrá vec. Tento trojuholníček odsúva prvý riadok v odstavci. Odstavec je teda časť textu, ktorý je oddelený značkou Enter. Toto je jeden odstavec, keď tlačím Enter, tu začína druhý odstavec. V tomto odstavci odsuniem prvý riadok, napríklad na jedničku. Ďalší riadok zostáva zarovnaný na túto ľavú stranu. Keby som pokračoval ďalej v písaní tohto odstavca, tak vlastne odstavec by sa skladal z troch riadkov. Toto je prvý riadok a toto sú ďalšie dva riadky. A táto ikonka, tento trojuholníček, opačne otočený ako tento, odsúva zvyšné riadky v odstavci, teda ten druhý a tretí.
by som vedel vrátiť naspäť. Keď vrátim tento trojuholníček, tak znova ten prvý riadok sa zarovnal. Keď chcem odsunúť všetky 3 riadky v odstavci, odsúvam to pomocou tohto obdĺžnička spodného. To je dobre, keď sa píše napríklad na listy adresa. To je odsadené trošku vpravo, tak ten text sa napíše vľavo a potom sa presunie doprava napríklad. Takže toľko k tým stĺpcom. Ak sa vám moje video trošku pomohlo, tak som rád. Možno sa stretneme pri nejakom ďalšom videu.